Najednou musíte dať milá pani Tak a luk držíme vyššie. Nie, počkaj. Budete neustále ten sýr obracať. Keď nechávam zrieť sýr, jak ho tam chcem. Sa hovorí trpezlivosť, ruže prináša. Super. Takže aj bránička je veľmi pekne za nami. Áno, potlesk pre Rebeku a kobylku Lauru. No a na štarte už sú pripravení dvojica Camp Classic Boy s Kristinkou Dubravskou. No a ja musím prezradiť, nech sa páči, máte štart povolený. Že táto... Thank you.
To lůžko vyhnalo sem, a když z tohto raz to lůžko vyhnalo sem, a ty to tu nemají čo hledat. Thank you.